Je tam aj zvolnícka chata? Thank you.
Ketchup, ketchup, ketchup. Musíš mať napnutú do boku tú reťaz, alebo na dĺžku, vieš? Ako keď zachádza za nechty, čo? Okay. Zašrobuj to. Nosič? Áno, ja som nosič. A nemohli by ste ma odniesť na hrebien o kúsok? No, možno, že by to aj išlo. Však
Ja nevážim veľa. Koľko, Vlada? Asi tak 25-30 kg. 25 kg? No, však to vy nosíte väčší náklad, nie? 80 kg, tak čo? No, ak vy máte 25 kg, tak to ste veľmi ľahká. No, dovolte. No, ja dovolím, čože mi nie? Ja si pomýlila, tak ja mám asi 60 kg a 25 rokov. Ja tak, no, tak to by šlo. To potom vás odnesiem aj zadarmo.